Chcete tri billboardy na ceste, ktorou nikto nejazdí, pokiaľ nezablúdi, alebo nie je retard? Ste bystri. Nepotrestaný zločin. Som uprostred posratej veľkonočnej večere. Myslím, že máme problém. A odhodlaná matka, ktorá hľadá pravdu. Úprimne netuším, čo robí polícia. Viem ale, že zhorené telo mojej dcéry leží 2 metre pod zemou. Tri billboardy kúsok za Ebbingom. Už čoskoro na Jojke.